Čaute motorádiaci, vítajte pri testiku absolútnej novinky Honda CMX 1100 Rebel. Čaute motorádiaci, pozdravujem vás Honda Test Days. Rebel 1100 prišiel ako brat veľmi úspešnej 500, ktorú sme testovali pred 4 rokmi, ak si dobre spomínam. A Honda do neho použila motor z Afriky Twin, paralelný dvojvalec 1100. Veľmi som rozmýšľal, že možno použijú 750-kový motor z NC-čiek, alebo respektíve z Forzy a XADV-čka. Ale Honda išla, spravila väčší skok a zobrala 1100 a spravila veľmi dobre, lebo s touto motorkou sa dá naozaj veľmi dobre športovať. Ale samozrejme pre účely takéhoto stroja museli ten motor trošku preladiť, pretože v Afrike má úplne inú charakteristiku a sem sa hodí niečo úplne iné. Má 86 koní, to je fajn, ale podstatnejšie je krúťak, ten je 96 pri 4750 otáčkach. Čiže naozaj tam jazdec môže ísť vo veľmi nízkych otáčkach, aj ten motor si pýta naozaj iba také bublanie alebo niečo, ale keď už jazdec začne točiť, tak Rebel 1100 dokáže pekne aj zašportovať. Ak už príde na zakruty, tak je to také trošku, no, povedzme, tie stúpačky sú viac vpredu, jazdec začne veľmi rýchlo škrtať pety, nie stúpačky, tam ani nie sú dokonca žiadne hlásiče, sa mi zdá, alebo už sú zodrané, ale začne šúchať petu po asfalte, je to také nezvyčajné celkom, ale nevyhýba sa zakrutám. Celkom zaujímavá vec, že vzadu je 16 koleso, vpredu 18, tučná, je to taký bobber style. A celkom musím povedať, tak ako aj 500 má veľmi nízke sedlo, iba 70 cm nad zemou, to vyhovuje, musím povedať, že absolútne azda všetkým nízkym jazdcom, pretože neviem, či existuje motorka s nižším sedlom ako toto. Rebel má aj zo pár zaujímavých vecí. Jednou z takých nezvyčajných na motorkách je to, že oba blatníky sú plechové, normálne cinkajú obidva, a klzaky prednej vidlice, ona nie je USDčková, ale tie klzaky sú úplne čierne. Niekedy to, možno to na tom videu nie je až tak dobre vidieť, ale naozaj sú úplne čierne. A zaujímavá vec pri 1100 je aj to, keďže motor z Afriky je k dispozícii aj s dvojspojkou, tak to Honda využila aj tu. Čiže Rebel 1100 je k dispozícii aj s dvojspojkovou prevodovkou. Je to zaujímavá vec na takomto type motorky. Všetci asi viete, dvojspojková prevodovka nemá žiadnu spojkovú páčku ani radičku. Radi to za vás, je to automatizované. Konkrétne na 1100 si jazdec môže prepínať medzi 4 režimami motora. Ten najšportovejší sport je, naozaj dáva teda točky ako treba. A potom je tam aj dážď, povedzme, alebo user, jeden taký upraviteľný, aj tam taký standard. Všetky tieto režimy upravujú charakteristiku motora, takisto aj trakčnej kontroly, motorovej brzdy a samozrejme správanie dvojspojkovej prevodovky. Ona radí buď v nízučkých otáčkach alebo vo vysokých a podobne. Tak ako to poznáme aj z iných modelov. Je to veľmi dobre vyladené. Honda už za tie roky, čo robí dvojspojkovú prevodovku, to dokázala vychytať aj ten software. Spomínal som pneumatiky, tie sú naozaj také tučnučké. Vpredu je 130 a vzadu 180. A uhol hlavy riadenia je 30 stupňov, také celkom netypické. Tá motorka je veľmi kompaktná a vo vyšších rýchlostiach, ktoré ten motor dovoluje dosahovať, začína byť už taká trošku nervózna. Samozrejme nie je určená na vysoké rýchlosti, ono je to skôr také na také pohodlné kruizrovanie a brázdenie krajinou. Rebel 1100 má pohotovostnú hmotnosť 223 kg, a dvojspojka má o 10 kg viac. Je to celkom dosť na taký kompaktný stroj, ale je tu všetko veľmi nízko situované. Čiže jazdec, keď naozaj sedí na 70 cm sedle, tak tú hmotnosť veľmi necíti. Aj pri manipulácii na parkovisku je to veľmi príjemné. Rebel má dosť predsunuté stúpačky, nie sú na tom zvyčajnom mieste, kde sme zvyknutí napríklad na náhačoch. Ale zároveň nie sú ani úplne vpredu, ako sme zvyknutí na predkopoch, na nejakých prerobených čoproch a tak ďalej. Sú niekde na takej polceste, by som povedal. A treba si na to dávať pozor pri manipulácii na mieste, pretože to, že sedlo je tak nízko, zabezpečuje veľmi dobrú manipuláciu pri parkovaní alebo v manevrovaní niekde na parkovisku. Ale treba si
naozaj dať pozor na tie stupačky, oni sú aj dosť naširoko a dokážu kopnúť jazdca do holene alebo do členku. A vpredu máme iba jeden kotúč, ale za to máme radiálne montovaný strmeň. Musím povedať, že aj z tých vysokých rýchlostí, ktoré mám ja rád a v ktorých som naozaj lietal, dokáže ten jeden strmeň na jednom kotúči motorku dostatočne bezpečne zastaviť. A spínačka je po americky dole pri motore, pri ľavej jazdcovej nohe a to znamená, že potom treba riadidla zamykať zvlášť zámkom, ktorý je v krku riadenia. A máme tu vpredu aj nastaviteľné predpätie. Aj zadné tlmiče sú nastaviteľné, majú dokonca aj externé nádobky. Toto musím povedať, že nemám výhrady k práci toho podvozku. Samozrejme, on tu nemá zase až tak veľa práce na bobery. Je naozaj nastavené na takú pohodlnú jazdu. Nie je meký, samozrejme, nie je meký. Na našich cestách by som si ho možno trošku aj primekčil. A samozrejme, keďže veľký rebel prináša aj kopec nových technológií, vrátane tej dvojspojky, tak má aj vyššiu cenu, to sa dalo vrátať. 500 vždy bodovala extrémne nízkou cenou a rebel 1100 pri porovnaní s konkurenciou na tom je nie zle, musím povedať. 9490 základná verzia s manuálnou prevodovkou a presne o 1000 viac stojí dvojspojka. To si každý musí zodpovedať sám, či potrebuje tú dvojspojku. Odporúčam každému to vyskúšať hlavne na Rebeli, pretože je to motorka s iným charakterom než ostatné dvojspojkové modely od Hondy. Celá stavba 1100 je veľmi podobná s 500. Na ceste sú veľmi ťažko rozlišiteľné. 500 má trošku iný výfuk a možno by som povedal, že je trošku menšia, ale z diaľky alebo pri väčšej rýchlosti si to jazdiť určite nemá ako všimnúť. Čaute motorradiaci, pozdravujem vás Honda Test Days, kde sme 2 dni vlastne vás vodili, hlavne vás zákazníkov, aby ste si mohli prísť vyskúšať najnovšie Hondy a to vrátane nového Rebela, o ktorom vlastne vám chcem dotočiť nejako do krútku. Peťo vo svojej časti videa vám určite všetko to dôležité technické k tejto motorke porozprával, tak ja, keďže mi to úplne celkom logisticky nevyšlo a nestihol som si ho požičať v tom našom redakčnom teste, tak bol som na Rebela zvedavý a som si ho požičal aspoň tu v rámci Test Days. Veľmi veľa srandy a zábavy som si ja užil aj s Rebelom 500. Už viackrát som ho testoval, mal som ho aj na dlhšie obdobie, aj minulý rok napríklad. A je to veľmi zábavná motorka s veľmi nízko položeným sedlom, čo je veľkým lákadlom pre mnohých ľudí. Myslím si, že Honda urobila vynikajúci krok, že priniesla vlastne tento motor pôvodom z Africa Twin, samozrejme upravený a naladený aj do segmentu, poviem, že Cruiser alebo Bobber. Navyše je tu možnosť toho automatu, takže je to ďalšia vec, ktorá môže mnohých ľudí prilákať. Keď som si sadol do sedla, bol som hneď doma, ako keby som sedel na tej 500, ale z takej tej entry motorky a pre začiatočníkov zrazu v tomto Bobberovom prevedení máme naozaj silný motor, vynikajúco silný motor v totálne ľahkej, kompaktnej stavbe motorky, kde nie je nič navyše a vynikajúce jazdné vlastnosti, hlavne po tej motorickej stránke. Brzda, napriek tomu, že vpredu iba jeden kotúč, je tam štvorpiestík a rovnako aj čo sa týka tých brzd, nie je veľmi čo vyčítať. Takže tie jazdné vlastnosti sú vynikajúce. Všetko je to o veľmi, veľmi silnom motore s mohutnou dávkou krutiaku, s ktorým vás baví jazdiť a baví vás to točiť. Neštandardným zážitkom na takejto motorke, kde je taký old school posed, je samozrejme ten automat. Takže toto je fakt akože zaujímavá kombinácia a myslím, že to Honda v tomto smere dobre urobila. My sme si tu trošku robili srandu, že Rebel je v podstate najlacenejšia Africa Twin, akú si môžete kúpiť a je na tom, čo si pravdy. Samozrejme, je to úplne iná motorka, úplne inak zacielená motorka, imidžovo úplne niekde inde a pre inú cieľovú skupinu. Honda Rebel je úplne skvelá voľba pre ľudí, ktorým sa páči tento štýl jazdy, tento oldschoolový, bobberový štýl, ktorý má možno prednosť pred nejakým veľkým pohodlím alebo možnosťou nabaliť si tú motorku. Ak hľadaš motorku, ktorá ti po práci vyčarí úsmev na tvári, samozrejme ju môžeš využívať aj na to jazdenie do práce a aj na nejaké víkendové výlety 200-300 km s kamarátmi. Navyše tu s naozaj výkonným motorom, s ktorým sa nemusíš bať ísť na výlet absolútne s nikým, tak Honda Rebel môže byť presne pre teba. Veľmi dobrý krok od Hondy, že takéto niečo do segmentu priniesla a veľkou zaujímavosťou je už spomínaný automat v takejto kategórii. Toľko odo mňa, čo sa týka Hondy Rebel.
Ďakujeme slovenskej Honde, že nám Rebela 1100 ako horúcu novinku požičali. My už keď sme 500 testovali, tak sme si hovorili, že wow, že zaslúžila by si aj nejaký trošku väčší motor, aby aj takí tí ostrieľanejší bajkery sa dobre povozili, a to sa potvrdilo. Naozaj sme sa veľmi dobre a svižne povozili na Rebeli 1100. Ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Dúfam, že sa vám páčia a nezabudnite kliknúť aj na odber a vidíme sa niekde na cestách. Čaves. Ďakujem aj vám za to, že sledujete naše videá, no a vidíme sa pri ich pokračovaní. Čaute.